No, takže vítame vás tu pri novej časti našho podcastu Súkromkári. Dneska tu máme Tomáša Galika. Ahojte, zdravím všetkých, ahojte. No, takže začneme, Tominko. Takže keď tak môžeš sa nám predstaviť tak jednou vetou, že co si zač? Jednou vetou, tak som Tomáš. Nie, som Tomáš Gálik, prichádzam z Nitrianskej Blatnice, čo je nedaleko Piešťan a Topolčan. A som predseda mládežníckeho parlamentu v Piešťanoch a teda venujem sa aj profesionálne gastronómii, sa teda snažím venovať. No to o tebe vieme. Takže dáme takú jednu otázečku na odľahčenie, No daj. že keby si bol jedlo, aké by si bol a prečo? Moje obľúbené francúzske zemiaky od babky. A prečo? No lebo je obľúbené. A ja sa snažím byť obľúbený, takže určite, možno preto. A co keď niekto nemá rád francúzske zemáky? Čo keď niekto nemá rád? No. V živote nedokážeš vyhovieť každému, takže vyhovieš väčšine. Väčšina ľudí má rád francúzske zemiaky, ale nedokážeš vyhovieť každému nikdy. Dobre, Tomino. Takže, ako si sa dostal k vareniu a bol to tvoj sen od detstva alebo nebol? Ja som mal veľmi veľa snov, keď budem veľký. Vlastne ono to začalo tak, že naši chodili neskoro z práce a ja väčšine hladný muž. Keď som chodil zo školy, tak som si už vyskúšal robiť sám akože tú večeru alebo chystať si desiate alebo tak, že som to skúšal, najprv bolo hrožok s máslom so šunkou, potom to postupne, postupne sa to zlepšovalo. Papričku potom pridal. Jasné, zeleninka musela byť na odľahčenie. Takže postupne sa to zlepšovalo. No až nakoniec teda prelom 8-9 ročník, teda som sa rozhodoval, že kam na školu, tak mal som viacero vybratých, bavila ma aj psychológia, bavilo ma stále hasičstvo, aj herectvo, aj hudbu som študoval vtedy ešte na umeleckej, takže mal som teda také rôzne a nakoniec som si povedal, že remeslo má zlaté dno a jesť sa bude stále, tak kvôli tomu som išiel vlastne študovať kuchárčinu. Takže nebol to ani takýto sen od detstva, že čo by si hneď povedal, že toto by som chcel robiť už od toho malého, že mal tam vlastne viacej na výber, keďže ťa bavilo aj to, vieme, že hráš na harmonike. Mal som viacero koníčkov, od malička, čo sa venujem fakt, že od malička sú tí hasiči, kde to bolo možno taký dlhý sen, ale tomu sa dá venovať popri ako dobrovoľný hasič, takže to je v pohode a potom to nejako tak prišlo a chytilo ma to. Čak, jasne. No, potom máme tu otázečku, že kto ťa najviac ovplyvňuje na tvojej kuchárskej ceste? Určite môj šéf kuchár Maťo Barbušín, pozdravujem šéfe. Určite môj šéf kuchár v Piešťanoch, v Le Griffone, vo francúzskej reštaurácii, kde teda pôsobím aj teda ako učeň, ale teda aj ako brigádnik. No a vlastne on je človek, ktorý má vlastne... Jemu pripisujem väčšinu mojich kuchárskych úspechov, lebo on ma fakt formuje, dal si ma pod svoje krídla a som mu za to veľmi vďačný, že ma neučí len ako variť tie recepty, ale ako byť tým kuchárom a ako byť dobrým človekom, že fakt ma formuje zo všetkých strán a teda možno on sa nešpecializuje na takú modernú gastronómiu ako niektorí iní šéf-kuchári, s ktorými sa poznám, ale on ma naučil tie poctivé jedlá a naučil ma ako vlastne zniesť aj kritiku a byť tým kuchárom, čiže to som mu za to veľmi vďačný. Takže baví ťa to, akože sa venovať tomuto, že vareniu a... Určite je to, ja to neberiem aj ako nejaký koníček už, alebo nejaké povolanie, ja to beriem už fakt, že ako poslanie. Životný štýl už sa ti tak vrilo, že proste už to štýl. musíš robiť a... Tak fakt skôr ako tak, že teda ten životný štýl, že už som si na to navykol, jednoducho dojdeš do roboty, dáš si ten rondo, nabrosíš nože, ideš na to a už si len ideš dopáliť ruky, dorezať ruky a čakať len prázdne taniere. Dobre, máme takú informáciu, že si vlastne bol na Black Sea Fish Festivale v Rumunsku. Áno, je to. A vyhral si to. Takže môžeš nám o tom kľudne porozprávať a máme tu aj zároveň otázku, aké jedlo si tam spravil. Kebyže nám ho dokážeš popísať, že čo bolo tvoje víťazné jedlo. No už sú to spomienkové slávnosti, toto ako kedy ma najviac chytila kuchárčina, bolo, najprv som bol moja prvá súťaž bola v 15
medzinárodné majstrovstvá Banskobystrického kraja v Rimavskej Sobote, Forfest. Tam boli 4 krajiny, tam som bol strieborný. Potom som mi volala učiteľka, že mi gratuluje, že sa teší, že o týždeň, že aby som si vymyslel nejaké to menu, o týždeň varím pre primátora a Trnavskú Vúcku. Tak som bol prekvapený, no a potom mi došlo pozvanie, teda šéf kuchár Janko Duda z Bitfoodu, prezident európskych kuchárov na Slovensku, Eurotoku, my teda sme sa spojili nejako a že teda, že či nejdem do Rumúnska na celú európsku súťaž vo varení. Tak že idem do toho, zoberiem to ako výzvu, tak som nejako spravil receptúry, v auguste to bol už posledný augustový týždeň v noci, po nociach som to robil, lebo som chodil už vtedy brigádovať, no a ja už som poslal receptúry a potom v útorok, to bol, pamätám, v útorok som si to odskúšal v Bitfoode odvariť a v piatok už sme išli do Rumúnska. Oni už receptúry mali, ale ja som to malo odskúšané. Ale išiel som tam, to som bol prvýkrát pri mori dokonca ešte aj. No a varil som, čo som tam mal? Tam som mal grillovaného zubáča na... neviem, či tam bol citrónový olej, bol tam citrónový olej, bolo tam topinamburové pyré s červenou repou, glazovaná baby zelenina a špongia z baby špenátu. No a tam som bol z 7 krajín, 43 súťažiacich, prvý som skončil a o rok som si to zopakoval, to bol teda minulý rok, v septembri. Tiež som išiel na ďalší, teda Black Sea Fish Festival do Rumúnska na breh Čierneho mora a tam som robil sivoňa, tam bolo karfiolové miso pyré, čipsy z rybej kože, yuzu, fialový karfiol, vyprážané kapary a omačku som mal Beurre Blanc francúzsku z údených rybých kostí, že to bolo fajn, tam som skončil z 92 súťažiacich, z 90 súťažiacich z 12 krajín, tam som bol tretí. Tak gratulujeme. Takže asi bola aj konkurencia silná. Bola dosť, ako tie štáty sú namakané, venujú sa tým deckám, niektorí majú na to aj finančné prostriedky, takže venujú sa, bolo to vidieť na tých tanieroch, že boli Turci, Srbi, Chorváti, Macedónia, hocičo, ako fakt boli to špičky vypraté. A zase na to, že vlastne si zo Slovenska, kúsok od Piešťan, takže je to vlastne aj také, že dosť si podľa mňa zreprezentoval Slovensko, keďže... Určite boli fajn ohlasy, hneď si ma vtedy po prvom Rumunsku pozvala primátorka mesta Topolčany na radnicu, tam robili so mnou tiež, boli voľaké rozhovory a ja to neberiem nejako, že som sa nejako preslávil alebo čo, nie, prečo. Len som si možno overil voľaké svoje tie skills, voľaké tie skúsenosti a ja som bol rád, že teda som niečo teda dosiahol, že makal som na tom, snažil som sa, zvládol som to a potom už išli postupne nejaké pracovné ponuky, takto. No a som za to rád, ja som za každú možnosť a za každú skúsenosť hrdý. A napríklad, jak reagujú, napríklad, dajme tomu, že tvoji rodičia, kamaráti, alebo aj v škole, že si takýto, dajme tomu, že známy? Nemyslím si, že ja sa nepovažujem za známeho, snažím sa možno teda, že som nejaký šikovný, ale za známeho sa vôbec nepovažujem. Áno, počúvam vlastne, aj kamaráti mi to hovoria, aj známi, čo stretnem na ulici, aj rodičia, že stále niekoho stretnú a pýtajú sa na mňa, že tešia sa zo mňa ľudia, že čo kedysi, aj čo si ma pamätajú, keď som bol takýto krpatý jak Štamprlík, že chodili možno, že pamätajú si ma z Kočára, alebo čo. Čiže to poteší, že človek sa teší z mojich úspechov, že teda to malo aj nejaký zmysel, alebo keď mi niekto povie, že som hrdý na teba, fakt sa teším z teba, že dosiahol si to fakt. Ale čo sa týka rodičov, tí už majú väčšinou strach o mňa, lebo väčšinou to preháňame už s prácou, že už som väčšinou prepracovaný, tak sa už skôr majú strach, že snažia sa ma brzdiť. To isté aj niektorí teda spolužiaci, že mám u nich podporu, to nemôžem povedať, ale už sa ma snažia brzdiť, že už trošinku sa ukludní, ale akože sám pre seba, že nie tým, že stále naberám nejaké skúsenosti, ale že fakt sa trošku ukludniť s tou pracovitosťou. Čo to si pamätám, keď sme byli v Piešťanoch spolu, si spomínal, že dáš aj 2 ciny. Že málo kedy aj že máš málo spánku, že proste furt len varíš
a že už nemáš, dá sa povedať, že čas ani pre seba. No to je pravda. Je to pravda, je to tak, no gastro je taký svet, no bohužiaľ tam není to svet, kde práca, kde pôjdeme si oddychnúť na 10 minút, alebo čo jednoducho robíš v kuse. Robíš v kuse, niekedy bez prestávky, ohľade, osmede a musíš, ale to je tá daň toho. No, ale zároveň musí si to človek spraviť tou peknou prácou. Však áno, ale akože napríklad by ma zaujímalo, že jak to aj zvládaš, keď spomínal, že koľko pracuješ, je napríklad aj ten parlament tvoj. Keďže si predseda parlamentu, tak máš tu asi aj viacej v tom parlamente, že musíš riešiť veci, že jak to aj zvládaš takéto veci. No momentálne, ako čo sa týka mojej pracovnej funkcie, alebo ako to nazvať môj čas, čomu sa teraz venujem, teda stále študujem na strednej odbornej škole v Piešťanoch na Mojmirke. Som teda dobrovoľný hasič, umeleckú už som vyštudoval, bicie teda, tam mám 2 slovenské rekordy na tých bubnoch. Učím sa teda hrať na heligónke, no a teraz mám ten parlament. Som mal nejakú tú autoškolu, to som spravil a takéto. A teraz mám len tento parlament, školu a gastro. No a neviem, no každý parlament je iný, no každý má, inak poníma tú funkciu. Ja som skôr ten typ, ktorý vybaví všetko, rozhodí siete, toto, ja som skôr na ten manažment, že rozdelím tú prácu a tak zvolám si ich. Ale väčšinou také, že spraviť prezentáciu, spraviť voľaký príhovor, alebo toto si dávam tým členom, ktorí sa nezapájajú do týchto aktivít, že treba si to vedieť nejako rozdeliť. Ale nie je to jednoduché vlastne zvládať toľko vecí, ale tak život je o prioritách, treba si to určiť, ako to človek chce mať nastavené. Je to určite aj veľa tlaku na mňa, ja to sám cítim a telo si vyžiada, kedy má dosť, sám o tom viem. No ale fakt život je o prioritách a keď si to človek vie nejako rozdeliť, že mu to vie vyhovovať, tak je to OK. Dobre. No, máme tu takú ešte otázečku, že aký bol tvoj najväčší trapas alebo katastrofa, ktorá sa ti stala v kuchyni? Ty brďo. Možno není dávno. A tak stalo sa veľa vecí, že možno niečo nebolo 100% teplé, ako malo byť, alebo možno v strede surové bolo ešte tie začiatky. Začiatky sú vždy ťažké, takže väčšinou bolo aj to, ale nedávno sa mi stalo, že kýbel šalátové zálievky, no takmer, no. To je vlastne taká zálievka s olejom, tak sa to vylialo a musel som hneď rozmýšľať alternatívu, čo tam všetko pridať a teda lebo som minul isté veci, ktoré na to boli presne odvážené na to a už neboli, tak som musel vymýšľať alternatívy, ale spravilo sa super. Takže neviem povedať presne, konkrétne si nespomínam, ale bolo veľa takýchto, ako čo sa cíti človek trápne, že niečo dokašle. Keď som robil cibulové krúžky, nie tie burgerové, ale fritovanú cibulku, viedenská cibulka, to ľudia poznajú. Na začiatku ja som plakával normálne ako učeň domov, ja som chodil domov s plačom, že jednoducho som nebol spokojný s tým, že som to spravil, že ľudia budú na to dávať zlé recenzie, lebo to dostanú, alebo nebolo to 100% podľa mňa a podľa môjho šéfkuchára, že ja som chodieval s plačom domov, čo som sa hanbil za seba, že fakt to musela byť poctivá robota, vždy. A máš akože niekedy aj stres, že keď máš napríklad zlý deň, že niečo nespravíš dobre a viníš sa na to napríklad? Určite sa za to nejako viním, ale keď máš zlý deň, to nemôže ovplyvňovať tvoja mentalita, tvoje pocity by nemali ovplyvňovať tvoju prácu. Keď ti niekto zomrie, alebo čo, alebo máš tak, alebo frajerka sa s tebou rozíde, alebo ten ťa naštval, jednoducho nemôžeš to zmešať s robotou. Čiže do roboty musíš sa na to sústrediť, si nastavený tak, ako si nastavený, čo sa týka teda kuchyne a jednoducho musíš robiť, nemôžeš na to myslieť, to si nemôžeš ti dovoliť myslieť na takéto veci, ale áno, stáva sa, že niekedy fakt máš deň blbec, ale jednoducho nedá sa ti to vytnúť z hlavy, myslíš na niečo zlé a nedarí sa ti, to zabudneš, to ti prihorí, to sa ti prisuší, to je rozmočené, toto všetko, stávajú sa aj také veci. Čiže aj to si spomínal, že vlastne sa ti rozbili, alebo sa vám rozbili v robote v UFE tanieriky, takže... Hej, no nezažil som to konkrétne ja, stalo sa to, spomínal mi to šéfkuchár, že mal tam jedného, čo rozbil také sklenené tanieriky, no a jeden stal 200 € a on ich rozbil 5, takže hneď ho smiech prešiel. Takže sú aj také veci, ale chvála Bohu, to som nezažil ja. No tak máš šťastie.
No, máme tu otázečku. Keby si mal variť z 3 surovín, jaké by to byli? A čo by to bylo? Ty brďo, veľmi dobrá otázka. A ak rátame surovinu ako sol, tak určite sol. Nie. Ja viem, taká vďačná surovina je nejaká... Zemiak je dosť super. Z toho vieš veľmi veľké veci spraviť. Zemiak, cibula a možno nejaké kúsok, možno niečo hovedzia sviečkovica, alebo čo niečo také klasické, možno nejaké pučené zemiaky s takým hovedzím stejkom, aj to by mohlo byť fajn. Také akože, ja som skôr zastanca tých klasík a nemusím moc tie hluzovky a tieto veci, už som toho dosť aj objedených, kaviarov a hluzovky a takéto. Takže mne to nejako už ani nebere. Že skôr tie tradičné suroviny a upravovať ich inak. Cícer, kaleráb, zemiak, topinambur, pohánka, trnky. Je to veci, čo už ľudia pomaly zabúdajú, že tu máme a babičky ich majú stále. No a hlavne, že ty si mi chcel donesť žaby nožičky, že? No tak žabie nožičky super ochutnať. Chcel som mu priniesť žabacie stehienka, že nech ochutná. Díky, môžeš si ich jesť, ty. Mne chutia, ja ich mám veľmi rád. S cesnakovým dressingom. Super, daj si. Dám si určite. Dobre. Máme tu také, že 2 otázky v jednej, ale najprv sa povedeme o jednej časti, že keby ťa pozvú do Masterchefa, prijal by si to? Fúha, Masterchef je veľmi veľká výzva. Ja si myslím, že by som to vyskúšal určite. Prečo nie? Ja som vždy zastanca veľkých víziev a nejako sa posúvať, ale je to takisto nejaká skúsenosť. Aj mi to pomôže sa nejako zviditeľniť, dostať pre mňa každá nová osoba, nový zákazník. Takže ja si myslím, že by som to určite teda prijal. No, a na tvojom Instagrame, z tvojho verejného života, ktorý zverejňuješ, sme videli, alebo teda ja som to videl, možno že aj ostatní, že si byl bez servítky. Áno, je to tak. Takže neviem, či môžeš něco o tom povyprávať, alebo nemôžeš. Budem tam. Bude to odvysielané v septembri, však toto bude asi za chvíľku vonku, takže to už sa môžu diváci tešiť na to v septembri pravdepodobne. Nie je to teda 100% potvrdené, ale štáb mi povedal, že na jeseň ideme a aj režisérka, aj produkcia vypovedali, že vidia to na september reálne. Super skúsenosť, super partia, fakt sme si sadli, takže viac nemôžem povedať nič ani o vlastne tých jedlách, ani o natáčaní my nehovoríme nič kvázi. Prečo aj by sa malo o tom akože hovoriť, ale ja si myslím, že dopadlo to fajn, ja som dal do toho všetko a kto to z našej partie vyhral, už sa dozviete na televíznych obrazovkách. Čiže, ale mňa fest zaujíma napríklad jedna vec, ja keď som vždycky kukával bez servítky, to vždycky to bylo také, že tam, dajme tomu, že babráci varili. Ten babrák som bol ja. Ale prosím ťa, ty si byl taký babrák. Ale tak toto nejako ja neovplyvňujem to produkt, kto sa tam, aký človek prihlási, tak ten tam ide a koho si produkcia vybere. A prihlásil sa ty, alebo ťa niekto prihlásil? Ja som sa prihlásil sám. Dlho som na tým ešte, som to spomínal, že pred rokom, keď mi hovorili, že prihlásať do bez servítky, ja hovorím, čo sa ja budem strapňovať pred národom, čo tam ja povedem. A nakoniec písal mi aj Dave the Chef, viacerí so šéf-kuchármi som sa bavil aj s ľuďmi, čo tam boli a povedali, že fakt je to super skúsenosť, choď to vyskúšať, pomôže ti to zviditeľniť sa, dostať sa niekde, že vyskúšaš niečo nové, iné a možno si aj nejakú korunu privyrobíš. Takže nakoniec som to nejako prehodnotil, že veď dobre, tak pôjdem. No, že máš to dobrú skúsenosť aspoň. Určite, ja to fakt... Zviditeľniť sa zviditeľníš, a koľko ľudí to kúká, takže máš tam aj staré babky ťa uvidia. Hej, určite. Povedia si, ježiš, to je ten Tominko z Píšťar, hen, Kočáriku, ho sme vydávali. Áno, presne toto má hlavne u nás na dedine stretávajú ľudia, tí... Keď byl taký malinký, bože, taký malý, oný štamprlík. Ale presne takto to je, fakt väčšinou keď idem po dedine, že idem sa poprechádzať alebo tak
väčšinou ty, že jak sa máš a jak to zvládaš, a ja si pamätám ešte takého malého, keď ťa mama kočarovala a takto, tu si zahrával u nás na dvore, tu si spal jedna do toho. A to sú milé spomienky, že No však to vždycky máš také milé, oné. tí ľudia si pamätajú viac, jak ja poväčšinou. No to tak vždycky býva, ja keď idem ven, tak ešte taký malinký, alebo môj malke, to je váš syn, že ja si pamätám takého malinkého, Ježišmaria. Dobre, v našej vlastne tejto sérii našich podcastov máme vždycky takú klasickú jednu otázku, ktorá sa týka, že školský trápas, alebo že skôr že školský zážitek. Či máš nejaký specifický zážitek ze školy, ktorý máš proste zapísaný v pamäti, na ktorý nezapomeneš? Ty brďo, nepripravil som sa na takúto otázku, lebo priznám sa, že váš podcast ešte sa len chystám vypočuť. Nejaký... To si vyprával 2 mesiace dozadu, že si ho pustíš. Som trošku zanedbal, ale nevadí, určite si to pozriem, to môžem slúbiť, keď nie aspoň tento môj. Ja, jasne. Ale zo školy, ty brďo, ja ich mám strašne veľa práve, že takýchto, bo ja som ten typ človeka, že, ktorý si povie, keď hamba, tak už poriadna. Takže ja som vždy sa snažil nejako rozveseliť tie decka v škole, alebo takže len tak si spraviť nejakú srandu. Došli sme v monterkách do školy, alebo došiel som a obliekol som si sukňu, dal som si parochňu a tak. A chodil som tak po škole, aj v rajiteľni som bol, tam sa ešte rajiteľka smiala na mňa úplne super takto, alebo fakt sme robili kopec bláznovstiev, čo sa dalo, čo sa nedalo, snažiť sa spríjemniť si ten život a fakt rozdávať tú radosť okolo seba, čiže niečo konkrétne asi si teraz nespomínam, lebo fakt je tých zážitkov kopec a veľa, čo sme všetko robili, no asi tak. A ešte to skoro stratil samé papíre na auto. Ja no, to je aj taký zážitok, keď sme boli v škole a mali sme jednu zastupovanú hodinu a išli sme, že ideme si kúpiť nanúky do Lidla. Tak sme trošku utekli zo školy a ešte som zrovna vtedy nemohol šoferovať. Papiere som síce mal, ale šoferovať som nemohol, tak sme si zobrali autíčko spolužiakov, že ide šoferovať ja, tak som prešiel do Lidla, kúpili sme si nanúky, odcumlali a išli sme rýchlo na školu a zrovna došla učiteľka, či sme tam všetci. A však aspoň to dobre, ne? Vyčasoval, takže... Jasné, môžeš byť spokojný. No, otázečka ďalší, že kde všade si varil a pre nejakú známu osobu napríklad. Lebo akože ja vím o tebe, že pre koho si napríklad varil, ale poslucháči nevedia. Kde všade? Tak primárne som v Piešťanoch v Legrifone. Varím teda aj na tom UFE ako v cateringu. Ale varil som tam aj teda hore na UFE 2 mesiace, minulý júl a august. Tam som bol na takej stáži. Vlastne tam oslavil som narodeniny na Bratislavskom hrade svoju 17-ku. Som išiel, že idem do roboty na UFO a zastali ma kolegovci, že ty čo ideš? Ty ideš na hrad. Čo na hrad? Jak na hrad? No však ty ideš variť na hrad pre Národnú banku. Že čo si blázon? Že no chod sa prezliecť, že ti nehovorili, že nie. Tak som moje narodeniny som mal na Bratislavskom hrade, kde som varil pre 550 ľudí z Národnej banky so súkromnou jazzovou kapelou, takže to bolo fajn zážitok. Ale teda vlastne toto UFO, potom som išiel v decembri, som si zaplatil stáž, vlastne som si išiel za 1200 € do Prahy na mesiac. Strávil som tam Vianočné sviatky, vlastne Vianoce aj Silvester sám. Bol som na stáži v Triton restaurant, Triton 1912. V Prahe na Václavskom námestí, veľmi krásna reštaurácia, veľmi moderná, len to bola stáž, takže som makal zadarmo tie 12. Tak som potom, aby som nejakú korunu zarobil, tak som šiel do O2 Areny, tam už som mal odskúšané varenie, tam som varil pre skupinu Kabát a Sam 41, americká kapela. No a vlastne potom teda v ten prelom decembra a januára, tak som tam varil pre Spartu ako hokejový klub pražský. Bol tam svetový šampionát Oktagónu, Carlos Vemola, Keita a Tito, Pudilová. No a tá Sparta, tam som varil aj pre rodinných hokejistov, aj v prezidentskom sektore pre generálov, pražských integrovaných zložiek. No čo sa týka miest, kde som varil, tak je to Nové Mesto, Žilina, Rimavská Sobota, Piešťany, tá Bratislava, Praha, v tom Rumunsku, v Košiciach sme varili, to bolo, koľko to bolo? To bolo ako 1000 porcií, alebo koľko to bolo?
1600 porcií sme varili pre osamelých seniorov, to bola taká pekná akcia. Na vianočné menu sme varili kapustnicu, rybu so šalátom pre teda z osamelých seniorov v jedálni Vojvodska v Košiciach. Takže to bolo fajn. No a pre koho? No, často varím pre Simu, k nám chodí do Piešťan. Varil som teda barónovi z Austrálie, Antonio von Leonhardi, Winterovej pravnúčke, rôznym tým primátorom. Varil som aj na koncerte pre tým kapely AC/DC, Jasmina Lagič, Adela Banášová, kapela Olympic, kapela Kabát, kapela San Fortivan, už spomínaný títo. Bože, kto tam ešte, komu som tak varil. Rôznym osobnostiam, a väčšinou tie, keď chodia napríklad k nám do Piešťan, tak ja ich tie osobnosti aj nevidím, že ja fakt len sa dozviem, že pre tých som varil, alebo aj keď to bol pre ten Olympik. Oni boli súčasťou jedného eventu, bol najluxusnejší event na Slovensku zrovna vtedy. No a zrazu som robil takú misu jednu, tapasovú, a že sa pýtam, že to komu je takáto špeciálna, že však to robíš pre kapelu Olympik, že čo, to vážne aj ty sú tu. Čiže to je také, ale hovorím, veľmi veľa ako tých osobností a Jožkovi Vajdovi takisto tomu často varíme. A máš akože aj nejakú, že sa napríklad s nimi stretol aj osobne, alebo iba, že čisto, že iba varíš aj iba pre nich? Väčšinou je to čisto, že varím pre nich. Keď to bol ten barón z Austrálie, tí primátori, alebo tá Winterová pravnúčka, s tými som sa stretol, ale s kým som sa ešte stretol? No, asi len väčšinou s týmito, tí ostatní, fakt, my sme mali aj zakázané vlastne ísť za nimi. Jednak, že keď ti dojde normálne sa nájsť do reštaurácie, tak to je dosť aj neúctivé, že ideš, že ten človek si ide zvlášť si vypýta to miesto, že kedy chce mať pokoj od tej nejakej tej ich slávy, že ľudia sa s nimi fotia, takže moc to nevyžadujú oni, ani mne to je vôbec blbé. No a keď to bolo aj na koncerte tým kapely AC/DC, tam sme mali zakázané sa s nimi stretnúť, to isté v Pražskej otvárene, keď varíme. Včera som tam mal variť Pitbullovi, tak tiež by som mal zakázané tam ísť za ním, že tam to je tiež prísne trošku. Dobre, máme tu takú poslednú otázečku, takú serióznu. Čo by si odkázal mladým kuchárom, ktorí chcú začať, ale napríklad váhajú? Určite nech sa neboja. Poviem na rovinu, je to ťažké. Je to ťažké, začiatky sú ťažké. Hovorí sa tak, že remeslo má zlaté dno, ale osratý dekel. Lebo to sú tie vlastne začiatky, že nie sú jednoduché, popáliš sa, dorežeš sa, je to normálka, ale človek to musí prežiť a výjsť do svojho komfortu. Ja to fakt hovorím, že výjsť do svojej komfortnej zóny je základ úspechu. Netreba sa báť, treba skúšať nové veci, určiť si priority, ale kuchárčina alebo gastro všeobecne remeslo, ktoré nevyhynie, jednoducho fakt jesť sa bude stále, je to pravda. A ide to čoraz viac a viac, sú už aj dobre platení na Slovensku tí ľudia. Netreba už len utekať do zahraničia, kvôli skúsenostiam OK, ale kvôli peniazom dá sa aj na Slovensku nájsť dobré platy. Je to vyhľadávané, máte fakt skvelý život. To je nedostatok podľa mňa. Je ich veľký nedostatok, čoraz väčší a väčší a väčší. Je nám strašne ľúto, že zase zrušili vlastne 4-ročné maturitné odbory kuchár čašník. Ja teda mám ešte maturitný odbor, ale už čo sú teraz prváci na stredných odborných školách, tak už majú len 3+2, 3 roky vlastne sa majú výučný list a potom idú na druhý odbor, nadstavbu, nejaké obchod a podnikanie alebo nejaké podnikanie v remeslách a službách a potom dostanú teda už maturitné vysvedčenie. Rok strátíš, tie 3, a nemá to už potom s tou kuchárčinou ani čašníctvom nič za tie 2 roky. Tá kuchárčina je tam veľmi zjednodušená na tom 3-ročnom odbore, že fakt bolo lepšie študovať tú 4-ročku. Ale nemusí to človek ani vyštudovať, stačí, že ho to baví. Keď aspoň keď človek chce. Keď už aj ho to nebaví, ale chce niečo dosiahnuť, tak to je veľký základ úspechu. To je asi, čo by som tak odkázal všetkým mladým. No však aj ty tvoje popáleniny to vím. Však keď sme byli v Píšťanoch, tak tam bol celý dopálený, tam som ukazoval, to mám dopálený. Každá popálenina má nejaké určité stupne. A v čo to máš zakryté tetovaním, tak?
No, teraz som to zakryl kerkou, som včera bol na kerku novú, takže to som to zakryl, ale bolo je stále vidieť nejaké 180 stupňový plech, 220 stupňový plech, toto je 190 stupňový olej. No však, máš to všade. Je to všade, no. Dobre, tak ideme ešte na také tí naše, ktoré máme s sebou napríklad odžité. Či si víš spomenúť na ten pekný večer, kedy sme byli v Píšťanoch, na tom ubytovaní krásnem. Co sme si tam objednali burgery, došli nám tak 150 omáček, ktoré tam podľa mňa sú ešte do včilka. Ja som ich vyhodil, ja som ich poctivo vyhodil. A co si tak o jednej alebo o polnoci pred ubytovaním štekal? Áno, spomínam si ľudí. Tuto bude taký ten preklik, kde bude ukázané, jak pekne krásne blavkal. Ne. Ale áno. Nie, nerobte mi toto. Ale áno. Áno, spomínam si na to. Ľudia, nehrajte, pravda a odvaha, prosím vás, nehrajte to. Ešte s Lukášem, nehrajte to? Áno, ešte aj s pánom Lukášom Hrošovským. Nie, neboli sme pod vplyvom alkoholu, to akože zdôrazňujem. Neboli sme pripití, aj keď to tak vyzerá, ale aj tak to nehrajte. Je to nebezpečné. No potom dopadne tak Vládko, že musíte ísť na bicykli. Áno, Vládko musel ísť na bicykli, lebo sa mu zapáčilo s nami, takže... Potom vypadal v noci, jak oný, taký, to nemôžem povedať, taký občan, ktorý išiel s bicyklem, tahal ho niekde spoza plota. No to teda, ale dostal sa domov, išiel do školy, išiel si dať auto opraviť, takže on dopadol fajn. No, odebie mi, sme tam 3/4 hodiny steloval oný televízor, sedel som tam na zemi, jak oný cibula. Spánok 3 hodiny, ale to je také bežné, aj tieto všeobecne Áno. tieto školenia, čo aj ja chodievam niekam na toto neformálne vzdelávanie, alebo tak, školenie to rátaš s tým, že ideš si pospať 3 hodiny. Áno, potom rozoberieš tam gauč, lebo niečo hľadáš. Áno. Boli aj také zážitky, hej. No čo tam ešte máš? No, som ťa vyčerpal asi, čuješ. No ešte aj vyťahni bola tu z A ruka. čo mám na teba Sa vytáhnuť? opýtaj publika, alebo čo? Publikum, co máte? Máš v pláne si niekedy otvoriť nejakú svoju reštauráciu? To sa asi opýtaj. No, takže bola otázka, že či máš v pláne si otvoriť nejakú vlastnú reštauráciu. Nemyslím si, že chcem reštauráciu vlastnú. Je fajn mať niečo s vlastným menom, je to OK, ale keď som spoznal toľkých podnikateľov, toľkých zamestnávateľov a keď vidím ten sektor, jednoducho, že aké je to ťažké, jednoducho 7 dní si v robote zadlžíš sa, brigádnik ti nedojde, toto, stále niečo riešiš, nie je to nič príjemné. Mal som sem mať cateringovú službu, spoločnosť, a teda už aj toho je dosť. Ja som bol vždy taký človek, ktorý išiel na výnimočné veci a nejako sa odlišiť. Takže uvidíme. No, môjim cieľom je navariť na každom kontinente na svete a z toho niečo zozbierať vlastne z tých svetových skúseností a nejaký koncept spraviť a mať niečo aj celosvetovo, predávajúc sa niečo s môjim vlastným menom. Uvidíme, či sa mi to podarí, ja si na to verím a budem o to bojovať, ale uvidíme, jak pán Božko dá. No však odlišuješ sa, aj to došiel z onej katičkovej košelke. No jasné, ale aká je pohodlná, teraz v týchto teplotách, parádička. No však je to vidieť na 100 km, čuješ. A tak treba sa trošku odlišiť. No. Dobre, tak budeme pokračovať u nás v kuchynke, kde si pre nás pripravíš nejakú špecialitku. No, to sa ešte uvidí, No, či nevyhoríme. A snad ne. Som hasič, takže hádam bude postarané o tú Hasiči bezpečnosť. prístroj tady je, takže No, super. môžeš aj hasiť, môžeš všetko vyskúšať dneska. Dobre, super, teším sa. Dobre, tak Tominko, ďakujeme ti. Ja ďakujem za pozvanie. Som rád, že si tu byl, že si dojel za nama z tých tvojich Píšťan, toho okola, že si došiel do tejto krásnej Senice, ktorá je úplne nádherná. To čo je, sme mali ja vidieť. som spoznal Záhorácko, normálne to je jak do druhej krajiny, keby si... Totálne. Dobre, Tominko, ďakujem ti Ja ďakujem a a dúfam, že sa na budúce uvidíme. Dojdeme niekedy za tebu. ja budem rád. Dúfam, že nám niečo poradné už navaríš.
A čože, teraz nebude poriadne? Ja ti dám tie žaby, ja ti tie žaby dám Nechcem ochutnať. žaby, to si Tie nechaj. žabičky. Nechaj si Nebudeš ani vedieť, že to boli žaby. Tak už od teba nejím nic. OK, o starosť menej. Aj no dík. Nie, nevadí. Teším sa aj na nejaké tie spolupráce a do budúcna na ďalšie stretnutia. A pozdravujem všetkých záhorákov, darebákov a všetkých divákov, vážení a milí, plesniví a hnilí. Ahojte. Čaute.